robota! Žena 30 rokov odpadla u klienta na prezentácii. Má silné bolesti brucha, brucho doskovité, difúzne palpačné bolestivé. Peristaltika nepočuteľná. Zvracia fekaloidný obsah s prímesou krvi, podozrenie na análnu príhodu brušnú. V poriadku, okamžite POCT vyšetrenie, vykrížiť krv a odbery. Pripravte aj operačnú sálu. Táto žena tu bola už ráno. Prosím? Áno, vyšetroval ju doktor Breza. Čože? Kde je teraz? A čo ja viem, asi niekde s mladou Dobrovičkou. Vtedy Breza zobral ambulanciu za doktora Mišek. A mňa sa niekto pýtal, či môže ambulovať, keď mi má byť v petách. Okamžite nech sem na kľúše. Dobre, a kto bude teda na ambulancii? To ma vôbec nezaujíma. Martinko Klingáčik. Je to môj žiak, má sa učiť a poslúchať. Chudáčik, ten je úplne mimo, odkedy ho Jarka opustila. Tak nech poprosí mladú Dobrovičku. Možno uteší aj jeho. Ja určite. A teraz ťa trestnem, ty. Do roboty. Čo? Nie som vedel. Čože, má brucho plné hnisu a perforované črevo? Totálne šlendriánska robota. Som s vami absolútne nespokojný. Tá pacientka mi ušla z ordinácie. Dobre. A mám dokonca aj niekoľko svedkov, aby mi dosvedčili, že sa správala ako úplná kráva. Vy ako totálny amatér. Keď sa pacient sťažuje na bolesti žalúdka, treba vždy vyšetriť aj dutinu brušnú a urobiť všetky zápalové testy. A vy rozumiete, že mi ušla z ordinácie? To som ju mal priviazať, aby sa nechala vyšetriť? Nie. Presvedčiť ju, že jej stav je vážny. Pani, stačilo. Dačej mi pomôžte. Vidíte to, čo ja? Ileocekálny prechod je plný cudých predmetov. Počkať. To vyzerá ako gombíky. Ona je gombíky? Vyzerá. Klesá jej tlak, fibriluje. Defibrilátor, chodí. Nabiť na 200. Nabité. Odstúpiť. Výboj. Znova nabiť na 200. Nabité. Odstúpiť. Výboj. Znova nabiť na 200. Nabité. Odstúpiť. Výboj. Máme ju. Spokojný. Svojím prístupom ste takmer zabili pacientku. Keby sme ju operovali hneď ráno... Upokojme sa. Dobre, máme pred sebou ešte dosť práce. No len nech si to chlapec vypočuje. Keby sa menej správal ako gynekolog amatér, však doktorka Dobrovičová, tak sa mohol viacej prejaviť ako chirurg. No tak prepáčte, ale ja s tým nič nemám. Ja som pacientku nezanedbala. Ty s tým máš viac, ako si myslíš, vieš? Pretože ty si práve ten dôvod, prečo som ju poslal do Ríti. Okamžite už prestaňte, lebo vás vyrazím zo sály. Môžeme pokračovať. Áno. To črevo musíme poriadne otvoriť. Vybrať, čo tam nepatrí, vypláchnuť ho, skontrolovať jeho vitalitu. Pane na nebi, to koľko tých gombikov zjedla? V jednej kauzálnej štúdii z roku 1993 som už o tom čítal. Američanka Rachel Greenová jedla vždy z nervozity gombíky, až kým sa jej nezačali... Doktor Rabec, ďakujem. Pardon, vyberám.